Čaute, tu je Joker s mojim kamarátom Ivan a vítam vás pri štvrtej časti, kde dokončujeme podzemný tunel. Čau. A môžeme, aj keď to točí stále Ivan 91, ale môžeme sa pustiť do práce. Tak, slúbili sme, že to neurobíme poza kameru a neurobili sme. Máš ešte tie kocky? Diamantové? Joker. Máš? Mám. Dáš mi? Ale diamantové. Dneska si nejaký neviditeľný. Kto je? Počkaj. Kto je ti tu srap? Aha. Ale WTF. Sa mi nevydarilo. Tak. Naše štvrté video. Nejako sa nám to dobre rozbieha. Dobré začiatky. Strop by bol. Teraz ti toto... Idem po fakle. Tajný vchod. Sme páni. Tak. Tak si to dám. Tento tunel bude mať hodnotu 10 miliónov. Hej, no aj tak ho nepredáme. Tu si iba takto zájdem. Čakaj, tu nedám fakle, lebo tu sa to bude kopať. Tak a tak. A keď tu bude také okrúhle, že napríklad 10. diel, tak to bude extra dlhé. Také polhodinkové, či? Takto by sme dali. Daj tam zlatú kocku. Tak, ja ti to urobím tak, ako ja. Takto. Takže ja idem zatiaľ vám ukázať tú enchantovňu s mojím super sexy mečom. Tu som ju urobil na streche. Tak. Rovno si nemám vysoký level, ale môžeme si niečo enchantovať. Dáme si toto. A ja idem zatiaľ na drevo. Nech to tam dorobí a nech príde. Au. Skitoes. Ja som skoro padol. Joker, pomoc. Skoro som padol. A ešte pripomínam, že môj kamarát Ivan 91 ma zabil, keď som mal level 71. Áno. A to len tak zo srandy. Aspoň som už lohnul level. Som sa čudoval, že mám level čosík. Dobre, rýchlo k tomu drevu. Makajme. Čeče. Musím to upravovať mi. Potom upravím to video, lebo mi to troška laguje. Tak. Ideme si pozrieť moje money. Je 1 933 000. Kto je pán? No ja, prečo ja? To len tak zo srandy hovorím, akože. Tak, to zatiaľ urobí. Máš to? Joker? Nie. Píšte komenty a tak. Ja zatiaľ ťažím toto k drevo. Už to mám. OK, tak sa idem na to pozrieť. Ja ti dám zatiaľ drevo. Ako výplatu, hej? Okidoki. Ja sa idem pozrieť do svojho domu zatiaľ. Alebo vieš, ako urobme? Dajme drevenú túto k podlahu. Hej, dáme drevenú podlahu, OK? Aha, niekto tu chce
Bože, tie diamantové veci sú také rýchle, ma to až znervozňuje. Áno, počujete môjho mladšieho brata. Tak. Počujete, môžete počúvať moju sestru, aby počuli. Máme súrodencov. Smutný však. Tak, ja idem zatiaľ robiť tú podlahu. Takže, keď toto dorobíme, tak sa s vami lúčime. Pre dnešok s videami ja už nenatočíme, možno iba. Včera sme natočili 2 videá, dneska 2 zatiaľ. Kto by si chcel s nami možno zahrať, možno ho príjmeme, možno nie. Ak je to veľmi, veľmi dobrý fanúšik, tak nech napíše, my si s ním zahráme. Bude to extra host na budúci diel. Alebo ešte aj na dnešný. Či neviem proste vám to povedať. Tak. Tak, ja to takto urobím. A príď do môjho domu, tam sa rozlúčime, Joker, OK? Počkaj, tam dáme diamanty. Ups. To je troška také ťuk. Nie, to malo byť iba toto, ja sa pokafrem. Znič, toto malo byť iba toto zatentované diamantmi. A ak by ste chceli, Urob to, ja idem zatiaľ dať hore trávu. a ak by ste chceli, tak na budúci diel by mohol hrať aj so mňou brat. Ale ak nie, tak napíšte si svoje do komentu. Áno, to fakt? Áno. Dobre. S tým nemám problém zatiaľ. Tvojmu bratovi postavíme dom. Samozrejme, ak by diváci nechceli, prispôsobíme sa. Áno. A ďakujeme za 14 pozretí na prvom videu. Aj na druhom, dúfam, že bude viac. Dobre, poď sa rozlúčiť do tvojho domu sem. Do mojho? Hej, sem, hore. Ako hore. Hore, poď. Hovoríš, hej? Ďakujeme, že ste vydržali. A čaute.